Či dievčatá, tie, ktoré mávate menštruačné alebo ovulačné bolesti, tak mi venujte minútku pozornosti, lebo vám chcem ukázať tento malinký, diskrétny, kompaktný prístrojček Really. A toto je vecička, ktorá na princípe takých tých elektroimpulzov vás v podstate temer instantne dokáže zbaviť či už menštruačných krčov alebo nejakých tých nepríjemných ovulačných bolestí. Ako som už hovorila, tento prístroj na princípe tých elektroimpulzov preniká cez pokožku až k tým nervovým zakončeniam a vie vás už do minúty zbaviť menštruačných alebo ovulačných bolestí. Skvelé je to, že pokiaľ by vám to nefungovalo, tak tam máte garanciu vrátenia peňazí až 30 dní. Hej, to znamená, ak by sa stal zázrak a nejakým spôsobom by vás to nezbavilo bolesti a nepocítili by ste žiadnu úľavu, nič sa nedeje, naozaj garantujú vrátenie peňazí. Toto je super, toto je akože veľa značiek má, s ktorými som kedy spolupracovala a pre mňa je to taký dobrý signál, že si naozaj stoja za tým produktom. Ako vidíte, ja to nemám veľmi akože také pekné, ja už to mám teda rok. Mne sa stalo po pôrode to, že mňa menštruácia prestala bolieť, ale za to mám veľmi nepríjemnú ovuláciu. Neznášam ju viac ako samotnú menštruáciu, takže akože... Ako sami vidíte, je to naozaj taký veľmi diskrétny, lahučký, kompaktný prístroj, ktorý si zaklapnete do nohavičiek alebo do gatí a naozaj nikto nespozná, že ho máte. Ani vy sami o tom vôbec nebudete vedieť. Môžete ho mať v práci, pokojne aj pri cestovaní, pri akejkoľvek činnosti. Vôbec to nezavadzia, vôbec to netlačí, je veľmi maličký, takže není to vôbec žiadna oštara.